Dole nahradzuje modrá a dosti budú odštartované bez Torresa s číslom 8, takže s 11 koní. A bolo odštartované v týchto chvíľach avizovanie bez osmičky Torresa. 11 koní sa vydáva na trať, stráca na štarte asi 5 dĺžok s 11 Wildfürst a do čela sa vydáva Vem v čiernom drese so štartovým číslom 7 a takisto dobre odskočil aj Luminár na bariére pod Tomášom Romanom, takže táto dvojica vedie. Vem s Annou Lebduškovou je teraz druhou stopou o pol dĺžky v čele. Na druhom mieste Luminár, ten tam mal teraz menší incident, prepadol sa na tretie miesto. Beluš Great My Daddy zaujal jeho pozíciu a je zvonka na druhom mieste, teda tretí Luminár, na štvrtom mieste Gun v zelenom drese. Nasleduje piatý Duke of Meridian v oranžovom pod trénerom Linkom v sedle, ďalej Karagon v žltomodrom pod Jižím Palíkom. Dĺžka Stratik Stracciatella je v bielom drese na 7. mieste, ďalej je tam Hurikán, jeden z favoritov v bordovo-čiernom drese. Nasleduje Ríšia Kabiuk v žltom, na predposlednom mieste je Loreto a v závere štartového pola Wildfürst v oranžovom. Kone majú pred sebou ešte 900 metrov, vedie od štartu Vem pod Annou Lebduškovou. Luminár je na druhom mieste, tretí už Duke of Meridian, favorit sa s Jaroslavom Linkom posunul už bližšie k čelu a momentálne atakuje už vedúceho koňa a Luminár sa tam posúva po bariére bližšie dopredu, ale Duke of Meridian a Vem teraz sa odsunutý na druhé miesto. Duke of Meridian pod Jarom Linkom, je tento Beluš na prvom mieste už dĺžkou k dobru a takto vstupujú kone do cieľovej rovinky. Závale štartového pola stále Great My Daddy a Wildfürst vedia, ale Duke of Meridian, uvidíme, kto bude útočiť, približuje sa tam Karagon v žltomodrom pod Jižím Palíkom a takisto Gun, ale Duke of Meridian pod Jarom Linkom získava prevahu a zdá sa, že definitívne lápe odbor súperov a suverene zvíťazí v cene Entera. Duke of Meridian pod Jarom Linkom zvíťazí. Loreto pekným finišom na druhom mieste, tretia je Karagon, na štvrtom mieste Stracciatella a na piatom to bol boj medzi Hurikánom a Luminárom. Duke of Meridian veľmi jednoznačne dal odpoveď na otázku o ambíciách tohto koníka v ďalšom priebehu sezóny. Koník hlásený do 3 klasických podnikov, už teraz do májovej veľkej jarnej ceny, potom do derbia do St. Leger. Odkázal 10 svojich súperov do role štatistov a pod vedením trénera Jaroslava Linka suverene opanoval cenu Entera. Na druhom mieste pekným finišom zaujal debutant Loreto pod Martinou Havelkovou. Takisto koník, ktorý by sa mal presadiť skôr na tých dlhších tratiach. Miesto Duke of Meridian pod Jarom Linkom, je tento Beluš na prvom mieste už dĺžkou k dobru a takto vstupujú kone do cieľovej rovinky. Závale štartového pola stále Great My Daddy a Wildfürst vedia, ale Duke of Meridian, uvidíme, kto bude útočiť, približuje sa tam Karagon v žltomodrom pod Jižím Palíkom a takisto Gun, ale Duke of Meridian pod Jarom Linkom získava prevahu a zdá sa, že definitívne lápe odbor súperov a suverene zvíťazí v cene Entera. Duke of Meridian pod Jarom Linkom zvíťazí. Loreto pekným finišom na druhom mieste, tretia je Karagon, na štvrtom mieste Stracciatella.